sme začínali s metodikou, programom Krok za krokom v roku 1998. Tento program nás nesmierne oslovil, nakoľko vlastne sme prešli vďaka programu Krok za krokom z tradičnej školy na modernú a alternatívnu školu. Slová sa skladajú z čoho? Kto povie, z čoho sa skladajú naše slová? Z písmen. A vy tieto písmená máte pripravený každý. Dobre? A teraz ja vám dám takú zábavnú úlohu. Dobre? Ukážem nejaké zvieratko a vašou úlohou bude zložiť slovo z týchto písmen. Metodika programu Krok za krokom je pedagogický prístup orientovaný na žiaka. Vychádza z našich tradícií, je obohatený o zahraničných autorov, ktorí sa tejto problematike venujú. Spočíva v tom, že v prvom rade by sa malo vytvoriť príjemné prostredie v triede, ale nielen v triede, aj doma. Učiteľ koncipuje prácu v triede tak, aby nevystupoval frontálne, ale aby deti mali možnosť pracovať samostatne, vo dvojiciach, v malých skupinkách a potom ako trieda spolu. Vytvorili sme centrá ako prírodovedné centrum, matematické centrum, centrum na pracovné vyučovanie, čiže tieto učebné pomôcky boli voľne uložené, mali dispozícii, deti mohli s nimi manipulovať. Pomôcky sú tematicky zamerané na matematiku, na manipulačné hry, na rozvíjanie slovnej zásoby, na vlastivedu, sú tu rôzne encyklopédie a to všetko nám slúži na to, aby naši žiaci pochopili ľahšie učivo, aby sa ľahšie učili, pretože dôležité pre nás nájsť ten štýl učenia, ktorý vyhovuje každému žiakovi. Metodika Krok za krokom je výborná nielen pre deti, ale naozaj akože pre mňa osobne to bolo a je to skvelá vec, lebo ja ako keby som sa znovu bola našla v tomto programe, pretože dáva voľnosť nielen deťom, ale aj nám. Keď sme sa vlastne pustili do tohto, tak otvorili sa vlastne také nové možnosti tej práce s deťmi, že nemusí sa to robiť všetko podľa nejakej šablóny, ale že vy tým deťom môžete poskytnúť minimálne toľko, ak nie oveľa viac, ak dostanete viacej priestoru pre tvorivosť a vlastnú sebarealizáciu a tým poskytujete ten priestor aj tým deťom. Je to práca o niečom inom. Učiteľky chodili s nadšením do práce, i keď pre nich nastala úplne iná zmena, pretože museli sa viacej pripravovať na tú činnosť dennodennú, ktorú mali. Tak sme postupne sa začali aj ostatné triedy zapájať do tohto programu. Zároveň sme sa stali ako modelovou materskou školou. Učiteľ, keď vyjde zo školy, tak sa snaží akože tú štruktúru toho, čo dostal na tej vysokej škole, takej tej klasickej vyučovacej hodiny, otvorte si učebnice, pripravte si zošity a týmto spôsobom, že ideme preberať to a to, že sme to dodržiavali. A vlastne toto bolo niečo nové a niečo také, že aj učiteľ sa dostane do určitého stereotypu a keď príde niečo nové, tak sa snaží vlastne tie prvky z toho niečoho nového vkladať do učenia a ono to pomáha. Tieto deti vlastne potrebujú postupnosť a následnosť každého jedného učiva. A aj učebnice sú dosť prispôsobené tejto postupnosti. Takže my vlastne tak, ako to je, krok za krokom sa učíme každý deň. Väčšina našich decák pochádza z takého prostredia, kde to dieťa nemá možnosť si robiť prípravu na vyučovanie.
Tak preto hovorím, že kde končí učiteľ, začína vychovateľ. Samozrejme, že to je formou rôznych didaktických hier. Musí sa dodržiavať psychohygiena, takže nie, že hneď úlohy. Ideme normálne na obed, potom majú nejaké relaxačné hry, no a po tých relaxačných hrách sa potom robí príprava na vyučovanie. Podľa toho, čo pani učiteľka v ten deň danému dieťaťu zadala. My hovoríme, že jednoznačne individuálny prístup ku každému dieťaťu je základom. Treba rešpektovať to, čo ten žiak skutočne potrebuje, a treba brať ohľad na to, z akého kultúrneho prostredia pochádza, a jemu treba ponúknuť veci, ktoré budú aj pre toho žiaka zaujímavé, ale takým spôsobom, aby splnil tie predpísané štandardy, ktoré má. Vytvorilo sa určité spoločenstvo a tie vzťahy medzi deťmi, učiteľom, vychovávateľkou, dokonca aj asistentom, ale aj rodičmi vlastne sa otúžili, boli bližšie. Zlepšila sa nám školská dochádzka, takisto aj vyučovacie výsledky detí. Veľké problémy nemáme. Tento program sme predstavili vo viac ako 864 materských školách a v 876 základných školách. Na konci experimentálneho overovania bolo evidentné, že deti, ktoré pracovali podľa metodiky programu Krok za krokom, dokázali lepšie spolupracovať, boli schopné si vyhľadávať znalosti alebo vedomosti, ktoré potrebovali získať. Učiteľ hral viac rolu facilitátora, teda viedol ten proces, bol sústavne v triede, ale bol oporou pre tých žiakov. A vedomostné výsledky, ktoré sa robili na testoch zo slovenského jazyka a z matematiky, môžem povedať, že dopadli lepšie v našich triedách ako v kontrolných triedách. Staviame na tom, aby každý žiak, každé dieťa dosiahol svoje individuálne víťazstvo. Čo sa týka učenia a školy, aby dieťa bolo úspešné, aby bolo spokojné, šťastné. Tým pádom budú aj rodičia spokojní a šťastní. A to individuálne víťazstvo pre dieťa a úspech je nesmierne dôležité v každodennom živote.